Ako obor Dúbrava magnezit v Jelšave našiel. Kedysi dávno, hlboko v srdci slovenského Rudohoria, žil obor, ktorého ľudia volali Miko Dúbrava. Bol to obor veľký a mocný, stvorený z ocele, ale na rozdiel od iných oborov dobrý a pokojný. Nežil z bojov či utláčania ostatných, ale z lásky k horám a podzemným pokladom, ktoré ukrývali. Jedného dňa, keď sa túlal po vrcholoch kopcov, objavil niečo výnimočné. Na povrchu jedného z nich žiaril sivý kameň, ktorý sa ligotal v lúčoch slnka. Bol to magnezit, vzácny minerál, ktorý bol krehký, no nesmierne vzácny. Miko si pomyslel, že by bolo rozumné skryť si ho niekam, kde by ho nikto nenašiel. A tak sa pustil do práce. Jeho obrovské ruky začali kopať a vyčistil si cestu do hory. Vyrazil si svoju vlastnú štôlňu, ktorú nazval Barbora. Tam, v hlbokej tme a tichu zeme, ukryl vzácny magnezit, ktorý našiel. Obor bol spokojný, že jeho poklad je v bezpečí a prestal sa oň starať. No nevedel, že na druhej strane kopca, v malebnom mestečku Jelšava, žili šikovní baníci. Tí poznali tajomstvá zeme lepšie ako ktokoľvek iný. Zvedavými očami a ostrými nástrojmi neustále hľadali nové ložiská nerastov a tak sa stalo, že pri kopaní narazili na magnezit. Baníci začali magnezit pomaly a v tichosti ťažiť. Vždy, keď ho vytiahli spod zeme, rozdelili si vzácne kamene a niesli ich do svojich príbytkov. Netušili, že to vlastne patrí obrovi, ale aj keby to vedeli, nič by sa tým nezmenilo. Obor medzi tým pokojne spával a vôbec si nevšimol, že z jeho pokladu pomaly ubúda. Roky plynuli a obor sa z času na čas vybral do svojej štôlne, aby sa potešil pohľadom na svoje bohatstvo. Stále ho tam bolo dosť a tak si nevšimol, že časť z neho už zmizla. Baníci z Jelšavy totiž pracovali s takou opatrnosťou, že ani ich najväčší nepriateľ, zem sama, nevyzradila ich činnosť. A tak obrov poklad bol postupne rozdeľovaný medzi šikovných baníkov a stal sa súčasťou ich života a bohatstva. A čo obor Miko Dúbrava? Ten naďalej spokojne žije v neďalekom lese, ani netušiac, že jeho vzácny magnezit už dávno slúži iným. Nikdy sa o tom nedozvedel a možno je to tak najlepšie. Veď poklady zeme patria tým, ktorí vedia, ako ich nájsť a využívať na prospech ostatných.